Rôzne druhy potravín ako mäso, zelenina, vajcia alebo napríklad lieky musia obchodníci prepravovať do obchodov, reštaurácií či lekární v špeciálnych chladiarenských vozidlách, aby sa nepokazili vplyvom nestabilných teplôt. My sa nachádzame v Piešťanoch, kde v technickom skúšobnom ústave zistíme, akými testami musia prejsť takéto vozidlá, aby mohli prepravovať ľahko skaziteľné produkty. Na úvod si vysvetlíme, kto tieto testy vykonáva a pod aký úrad na Slovensku spadá. Tieto testy vykonáva Technický skúšobný ústav Piešťany, ktorý dlhodobo sa venuje tejto problematike a je na to aj akreditovaný. Ústav spadá pod Úrad pre metrológiu, normalizáciu a skúšobníctvo Slovenskej republiky ako ústredný orgán štátnej správy. Tak ako to aj vyplýva z názvu nášho úradu, úrad zastrešuje všetky skúšobne, ktoré sa venujú aj tejto činnosti. Prečo je potrebné podrobiť tieto vozidlá týmto skúškam? Každý z nás chce kupovať kvalitné potraviny alebo dostávať bezpečné lieky. Preto tento tovar je nutné prepravovať v takých zariadeniach, ktoré spĺňajú túto kvalitu. Tieto prepravné a dopravné zariadenia musia byť vybavené technikou, ktorá zabezpečujú či už teplotu, alebo meranie teploty, alebo zamedzenie prieniku tepla z jedného priestoru do druhého. V zahraničí už títo prepravcovia sú zvyknutí na to, že tieto zariadenia prechádzajú skúškami a preto sme my privítali, že zmena legislatívy prišla aj na Slovensku. Aké typy chladiarenských alebo mraziarenských vozidiel sa u vás skúšajú? Najčastejšie sú to tie, ktoré prevážajú rýchlo skaziteľné potraviny, ako ste spomínali, sú to buď chladiarenské alebo mraziarenské vozidlá, ale navštevujú nás aj vozidlá, ktoré prepravujú lieky, prípadne ľudské pozostatky, teda vozidlá pohrebníctiev, niekedy sanitky a medzi také menej časté zákazky alebo takú kurióznejšiu zákazku, ktorú sme robili, bol aj autobus na prepravu osôb do púštnych podmienok. Aké legislatívne podmienky musia spĺňať tieto vozidlá? Tie podmienky vychádzajú z dvoch noriem. Tá prvá je medzinárodná dohoda o ATP. To je medzinárodná dohoda o preprave rýchlo skaziteľných potravín, ktorá vznikla na pôde OSN ešte v 70. rokoch. My ako Československo sme k nej pristúpili v roku 1983. Slovensko túto dohodu uplatňuje tiež. Aktuálne má 54 signatárskych krajín. A tá upravuje tieto podmienky na medzinárodnej pôde a na Slovensku tieto podmienky spresňuje zákon číslo 183 o dopravných a prepravných prostriedkoch na prepravu skaziteľných potravín, ktorý spresňuje podmienky dohody o ATP ako pre prepravcov, tak pre výrobcov takýchto vozidiel, ale aj pre technické služby overovania, ako sme napríklad my. Na akom vozidle si dnes ukážeme testovanie? Na čo to vozidlo slúži? Slúži na prepravu cukrárenských a pekárenských výrobkov, čiže cukrárenské a pekárenské výrobky ako napríklad zákusky, torty, keďže obsahujú vajcia, obsahujú maslo, obsahujú smotanu, tak už spadá preprava týchto výrobkov pod tú dohodu ATP. A v podstate toto vozidlo musí podstúpiť skúšky v zmysle dohody ATP, keďže prepravuje tieto skaziteľné potraviny. Aké konkrétne skúšky? Musí podstúpiť skúšku, tzv. Skúšku účinnosti v prevádzke v zmysle dohody ATP. Podstata tejto skúšky spočíva v tom, že vo vnútri izotermickej komory, kde sme vlastne teraz v tomto priestore, je udržiavaná teplota nad 15 stupňov, takže sa vyrovnajú teploty nad 15 stupňov vo vnútri vozidla a v komore. Po vyrovnaní týchto teplot sa uzavrie vozidlo, tá izotermická skriňa a spustí sa chladiacie zariadenie. V závislosti od typu toho chladiarenského alebo mraziarenského zariadenia, v závislosti od toho, do ktorej triedy patrí, či to je Ačko, Bčko, Cčko, za určitý čas musí dosiahnuť teplota vo vnútri izotermickej skrine určitú hodnotu. Napríklad pre triedu A je to 0 stupňov, pre triedu B minus 12, pre triedu C minus 20. Keď je dosiahnutá požadovaná teplota vo vnútri izotermickej skrine, ešte sa vykonáva tzv. Test alebo kontrola účinnosti termostatu chladiaceho alebo mraziaceho zariadenia, čiže dosiahne sa požadovaná teplota, termostat vypne chladiace zariadenie, teplota nastúpne nejaké 3-4 stupne viacej a znova by mal zapnúť. Čiže ale týmto je vlastne ukončená táto skúška účinnosti v prevádzke daného vozidla. Aké najčastejšie chyby tu zaznamenávate pri týchto vozidlách? Tak väčšinou sú to mechanické poškodenie izotermickej skrine,
Čiže sú to nejaké otrhané tesniny na dverách alebo po prípade prasklina v podlahe, diery, koľkokrát sa vyskytovali. Takisto môžu byť praskliny vyskytujúce sa zvonku skrine. Tieto praskliny vlastne predstavujú tepelné mosty, ktoré môžu v priebehu skúšky spôsobiť to, že skúška je nevyhovujúca. Čo sa stane, ak to vozidlo prejde tými testami? Tak v tom prípade je vystavený samozrejme protokol o skúške, kde sú zaznamenané všetky namerané údaje. Protokol zákazník nedostáva, ten ostáva u nás, v prípade sa archivuje v prípade nejakých nezrovnalostí alebo keby niečo bolo. Ďalšia vec, ktorá je vystavená, sú tzv. Osvedčovacie značky, ktoré sú vo forme náletiek. Áno, táto je vonkajšia. Táto je vonkajšia, ale sa to lepí na predné horné rohy izotermickej skrine. A čo z nej môžeme vyčítať? Na viditeľné miesto. A v tomto prípade môžeme z toho vyčítať to, že ide o teplotnú triedu A, čiže je to chladiace zariadenie, kde by teplota skrine mala byť od plus 12 do 0 stupňov. A toto X znamená to, že chladiace zariadenie je v činnosti len vtedy, keď je spustený motor automobilu. A tento certifikát, túto nálepku má do roku 2027. Je tam vyznačená platnosť osvedčenia, dokedy je vlastne to osvedčenie platné. Ďalšia vec je tzv. Certifikačný štítok. Čiže štítok je z kovového materiálu a je umiestnený na prístupnom mieste izotermickej skrine. Je to je štítok, ktorý sa týka dohody ATP. Potom je tam číslo osvedčenia. Je tam identifikačný údaj, čo sa týka výrobného čísla danej izotermickej skrine. A potom je tam ešte vlastne táto klasifikačná značka, ktorá nám hovorí o tom, do ktorej teplotnej triedy je to zaradené, toto vozidlo. A samozrejme je tam vyznačená ešte aj platnosť